stále potrebujeme začať od seba, že kto vlastne sme, aké máme traumy možno, z akej pozície riadime ten tím, alebo z akej pozície potrebujeme niečo dokazovať. A ja som si tiež prešla terapeutickým výcvikom, rôznymi kaučovacími výcvikmi a teraz sa venujem vzdelávaniu hlavne nejakých leadership akadémií konkrétne pre firmy a hľadáme a učíme lídrov, ako nastavovať tú kultúru so srdcom, ako žiť tie hodnoty nie len napísané na papieri, lebo to väčšina organizácií má krásne napísané a pomenované tie hodnoty na papieri, ale ako ich dennodenne žiť a ako vytvárať bezpečné prostredie pre ľudí, ktorí v podstate, ak vytvoríme to psychologické bezpečie vo firmách, tak aj sú viac, a je to dokázané, aj Gábor to dokazuje, že potom sú viac tvoriví, potom sú viac kreatívni, potom dosahujú viac výsledkov, ako lepšie výsledky. Čiže ja sa venujem aj nastavovaniu kultúrneho kanvasu takzvaného, to znamená, že to vychádza zo srdca, aká je vízia, aká je misia, aké sú hodnoty a potom, čo sú tie akoby rituály v rámci firmy, ako sa vedú meetingy, aké sú podporované a nepodporované správania, všetko to. Takže ja verím, že to bude hlavne praktické a že to bude o tom, že čo potrebujete riešiť vo firmách. A ja sa veľmi teším, že 2 semináre povediem z cesty z Kamina, z Compostely, lebo sa ideme vydať do Portugalska, takže 2 semináre vám prinesiem aj atmosféru z Portugalska, lebo chceme prejsť nejakých 800 kilometrov a tak 2 kruhy budem viesť z tej cesty. Takže vám aj navnímam možno také hlboké zážitky. A ja si stále myslím, že to duchovno alebo spirituálno alebo ten vedomý líder, aj keď sa niektorí toho ešte stále boja, korporáto, takže to je súčasťou nás a nemôžeme to oddelovať. Potrebujeme tvoriť ten most medzi sebou a medzi tými organizáciami a konečne otvárať srdcia aj v tých firmách.